musím skonštatovať, že po krátkej návšteve pána premiéra Roberta Fica musím povedať, že ten jeho zdravotný stav je naďalej veľmi vážny a bolo mi umožnené s ním hovoriť len niekoľko minút, pretože si jeho aktuálny stav vyžaduje naozaj pokoj a kľud bez ďalších vonkajších rušivých vplyvov. Chcem sa z tohto miesta prihovoriť ešte raz občanom Slovenskej republiky, pre ktorých možno včera táto udalosť bola skôr veľkou senzáciou, aby dnes po 24 hodinách sa viacej zamysleli nad tým, čo sa to včera na Slovensku stalo. Z tohto miesta chcem ešte raz popriať, zaželať pánovi premiérovi Robertovi Ficovi ešte veľmi veľa síl v tom boji, ktorý ho čaká, pretože je pred ním naozaj veľmi náročné obdobie. Držím mu palce a verím, že sa neprejavia žiadne ďalšie vedľajšie komplikácie, ktoré by spôsobili zhoršenie už tak vážneho zdravotného stavu, v akom sa dnes nachádza. A poprosím, aby rovnako rozmýšľali v tieto náročné a ťažké chvíle pre Slovensko aj občania Slovenskej republiky. Aby sme naozaj ľudské hodnoty povýšili nad politické alebo názorové, aby sme dnes aj na predsedu vlády Roberta Fica mysleli hlavne ako na človeka, ktorého sa jeden, neviem či pometený alebo politicky príliš extrémne ovplyvnený jednotlivec rozhodol včera zavraždiť. Len preto, že nesúhlasil so štýlom politiky, ktorú vláda na čele s našim premiérom robí.